Pramenákove sa stratil zázračný modrý prameň. Hože, to není možný. A sme tam, kde sme byli. Jediný, kto o tom niečo vie, je stále mladšia pani Kropáčková. Nejstarší baba v Kameňákovi. Je ničím nadopovaná. To vypiešem, že to a neser mne už. Ste vyndala zuby. Súďame si ti detaily. Kameňák 2. V nedeľu o 20.35 na Pluske.